Dnes vám poviem 10 vecí, podľa ktorých Američan spozná Európana za 2 sekundy a niekedy už len zo vzdialenosti 100 metrov. A to aj bez toho, aby otvoril ústa. Ako Európan máte štandard v obliekaní. Máte určité minimum, napríklad nepôjdete venčiť psa vonku v pyžame alebo v pyžame s vetrovkou, alebo nepôjdete vyniesť koša v pyžame napríklad. Toto som v Amerike a v Kanade dosť často videl. Často ľudia chodia v mikine, v šiltovke, napríklad aj ja mám teraz šiltovku, a jednoducho tenisky na nohách, džínsy, a preto aj firmy často musia mať svoj tzv. Dress code, čiže povedia svojim zamestnancom, ako sa majú obliekať, aby zabránili tomu, aby tam ľudia nechodili v krátkych nohaviciach, v rifliach, v mikinách a tak ďalej. Pri predstavovaní sa nekričíte, jednoducho podáte ruku človeku, stisnite mu ju poriadne a poviete, ako sa voláte, a v podstate vystupujete relatívne jemne. Nie hlučne alebo teatrálne. To vás prezradí, že ste Európan. Ako Európan pracujete preto, aby ste žili, a nežijete preto, aby ste pracovali. Chcete aspoň 4 týždne dovolenky od zamestnávateľa a chcete zostať doma, keď ste chorí, ak je to možné aj neobmedzenie, kým sa nevyzdravíte. To o vás prezrádza, že ste Európan. Ako Európan viete niečo o všetkom, aj keď nie všetko o niečom. Čiže všeobecné vzdelanie, to je ďalšia vec, ktorá odlišuje Európana od Severoameričana. Viete napríklad, že Libanon určite nie je vo Francúzsku, a takisto, že Grónsko patrí pod Dánsko. V Severnej Amerike vzdelanie a školy pripravuje ľudí na profesiu. A keď tí ľudia vyštudujú, tak sú veľmi dobrí vo svojich profesiách. Maximálne dobrí. Ale čo sa týka všeobecného prehľadu, na Európanov vyslovene nemajú. V Európe nás školstvo pripravuje nielen na profesiu, ale aj na život. Čiže aby sme mali všeobecný prehľad, aby sme niečo vedeli o histórii, a to je pre nás dôležité, aby sme napríklad zabránili tomu, aby sa história, tá zlá časť histórie, opakovala. A ak ste rodič a čakáte, že vaše dieťa bude v škole dostávať školské obedy, že tam bude školská jedáleň, tak ste určite Európan. V Kanade a v Spojených štátoch si buď deti nosia obedy sami, ktoré im rodičia pripravia, alebo majú nejaké hotdogy, prípadne čipsy. Ak zdravotníctvo považujete za ľudské právo a prístup k zdravotníctvu, zdravotníckym službám za ľudské právo, to vás prezrádza, že ste Európan. A to prístup k zdravotníctvu bez ohľadu na to, či ste bohatí alebo chudobní. V Spojených štátoch to určite nie je samozrejmosť, zdravotníctvo je veľmi drahé, prístup k nemu je dosť problematický, a v Kanade aj napriek tomu, že sa za operácie a návštevy u lekára neplatí, stále musíte platiť za lieky napríklad, pokiaľ nemáte benefity od zamestnávateľa, ktoré najčastejšie pokrývajú lieky do 80%, niekedy aj do 100%, ak máte dobrého zamestnávateľa, alebo ak váš partner má taktiež benefity, tak sa to dá skombinovať tak, že ste poistení do 100%. Ale na druhej strane ten prístup k zdravotníctvu je veľmi ťažký. Čakanie na lekára, čakacie doby sú veľmi dlhé. Aj k všeobecnému lekárovi, to sa nedá napríklad porovnať s tým, aké je to v Česku a na Slovensku a všeobecne v Európe.
Európan berie viac menej zdravotníctvo ako švédsky stôl. Keď potrebujem liečbu, tak idem k lekárovi a očakávam, že ju dostanem. V Amerike a v Kanade to nie je úplne samozrejmosť. Ak očakávate vzdelanie zadarmo, čiže platené z daní, základné, stredné a vysoké vzdelanie zadarmo, tak jednoznačne ste Európan. To súvisí aj s predošlým bodom, ktorý som spomenul, čo sa týka všeobecného vzdelávania. Tým, že v Európe máme ľahší prístup k vzdelaniu, tak naši ľudia majú oveľa lepší prehľad, všeobecný prehľad, ako má bežný Američan alebo aj Kanaďan. Súkromné školy sú v poriadku, kto chce mať ešte extra super dobré vzdelanie alebo je veľmi nadaný, že si vie, dajme tomu, zafinancovať súkromné školy alebo dostať na ne štipendium, tak to je úplne v poriadku. Ale prístup k vzdelaniu je veľmi dôležitý. To napríklad vidieť v Spojených štátoch, v menších dedinách, zapadlejších oblastiach, že tí ľudia, ktorí tam žijú, jedna vec, že majú veľmi zlé školy, takže oni sa viac menej z tej svojej situácie vôbec nevedia vyhrabať, ani nemajú šancu sa vyhrabať, lebo nemajú ani prístup k vzdelaniu. Ak majú zlé školy, tak v podstate nemajú pred sebou žiadnu kariéru a sú odsúdení na to, aby v tých malých dedinách na konci sveta žili od narodenia až do konca svojho života. Ak sa na návšteve u priateľov a známych, u rodiny okamžite vyzujete, keď prídete, tak ste jednoznačne Európan. Tu často v mnohých domácnostiach v Kanade a v Spojených štátoch ľudia chodia doma v topánkach, čo pre nás je dosť nepochopiteľné. Takže toto je ďalší znak toho, že ste Európan a Američan. Ak neotvoríte ústa, aby vás spoznal podľa prízvuku, tak určite vás spozná podľa tohto zvyku. Ak pri každej návšteve u známych alebo priateľov donesiete malý darček, sladkosť alebo kvet alebo fľašu vína napríklad, tak ste jednoznačne Európan. Nie je to úplne samozrejme v Severnej Amerike. Veľakrát sa ľudia, to som už spomínal v predošlom videu, vám povedia, či máte niečo doniesť alebo nie. Veľakrát vám povedia, že nič nenoste a v podstate ani neočakávajú, že niečo donesiete, ale zase zároveň, keď oni navštívia vás, ani oni nič nedonesú. Nie som si celkom istý, či to existuje úplne v takom rozmere aj v západnej Európe. Ak o tom viete niečo viac, tak budem rád, ak mi napíšete do komentárov. Ak ste šéf a potenciálnemu zamestnancovi na pohovore alebo po pohovore poviete, že ho nepríjmate lebo nesplnil požiadavky alebo poviete mu svoje dôvody, tak ste jednoznačne Európan. V Kanade a v Spojených štátoch sa takáto priama komunikácia sa jej ľudia vyhýbajú a zamestnávateľ potenciálnym zamestnancom povie, dáme vám vedieť, či ste prijatí, neskôr im prípadne pošlú e-mail s tým, že bohužiaľ prijali sme iného zamestnanca, ďakujeme, že ste sa zúčastnili, ale ponecháme si váš životopis a keď sa objaví nejaká vhodná pozícia pre vás, tak sa vám určite ozveme. Tým pádom oni vo vás vyvolávajú taký pocit toho, že to zamestnanie možno v budúcnosti dostanete, aj keď v momente, keď vám ten e-mail píšu, váš životopis je už dávno niekde v koši, prípadne zoskartovaný. A posledná vec, ktorá vás prezradí, že ste Európan, je, ak neviete rozdiel medzi puškou a brokovnicou. A ešte bonus, ak vlastníte cestovný pas, tak ste pravdepodobne Európan, ale určite nie Američan. Ďakujem za sledovanie a dovidenia na budúce.